Pri mikrofóne máme Maria Tika z týmu La Masia. Dnes teda prehra tesná 3-4. Čo hovoríš k zápasu? Zápasu? Výkon bol dobrý celkom na to, že nám chýbali ešte ale traja hráči. Takí, čo teda dosť by nám pomohli. Čáky napríklad? Napríklad čáky. Takže to bola trošku taká chyba, ale ináč to bolo celkom vyrovnané a celkom spokojný s výkonom. Teda prehra nie je nič moc, ale s výkonom celkom spokojný na to, teda, že sme hrali s prvým a o pár hráčov menej, tak je to celkom super. A takisto, keď to porovnáš vlastne so zápasom, čo ste hrali predtým s nimi, to ste prehrali až 1-5. Čo ste zlepšili? Ja myslím, že už všetko. Ten prvý zápas, čo sme hrali s nimi, tak to sme boli úplne prvýkrát spolu. Teraz už je to také trošku zohratejšie, aj keď teraz stále to nie je také, jak by to mohlo byť, ale už je to také lepšie o dosť oproti prvému zápasu s nimi určite. Dobre, ďakujem za rozhovor.